očakávame teda všetci tak, ako sme. Transfúziu svitania. Prítok mäkkej slnečnej krvi. Aby bolo možné pozrieť sa do karát. Tým, ktorí sú poslední, aj tým, ktorí sú prví. V Biblii sa hovorí, že poslední budú prví a prví poslední. Takže sa neznepokojujme. Všetko sa ako si dostane na svoje správne miesta. To bol veršík z knihy, teda zo zbierky básni Františka Andraščíka s názvom Prísne ráno. Tuto takto. Tak dobré ráno všetkým. Alebo ak máte večer, niekedy býva ráno aj večer podobné. Tá obloha, na ktorej ten slnečný svit ako rozliatý sirup. Raz rúžový, raz oranžový, raz malín, raz pomaračov. Teraz tak básnim po svojom. A ešte raz prajem pokojný a zmysluplný deň, strávený v užitočnom zmýšľaní aj konaní, ktoré je v súlade s vami osobne. Aby sa vám ten deň zdal niečo krajší, tak tuto online naživo spev vtáčikov. Idem sa pozrieť, kde to vyspevujú, komu a o čom.